Zdravím vás pri sledovaní novej internetovej relácie Showstar. Dozviete sa v nej o novinkách zo slovenského showbiznisu, o zaujímavostiach zo sveta hudby, lifestyle a samozrejme aj niečo zo súkromia známych osobností. Do nášho prvého dielu sme si pozvali známu speváčku a rodačku z Trnavy Dominiku Mirgovú, s ktorou preberieme jej nový album, novinky, ktoré si pre vás chystá a možno ju preskúšame aj zo všeobecného prehľadu. Ako vidíte, program máme nabitý, tak nestrácajme čas. Dominika, vítaj u nás. Ahoj. Ako sa máš? Dobre. Ďakujeme ti, že si prijala pozvanie do našej prvej a premiérovej časti, takže sme naozaj radi, že si prišla. Ďakujem. Možno by sme začali aj s prvou otázkou hneď. Dominika Mirgová je tvoje umelecké meno. Rozmýšľala si niekedy aj nad tým, že by si sa nevolala Dominika Mirgová ako umelkyňa, ako speváčka, ale mala by si nejaké iné meno? No tak keď som mala takých 15 rokov, tak som rozmýšľala, že nad oslovením Nika, hej. Ale Nika sa mi momentálne spája s Nikolou, hej. Ja som spokojná s mojím menom, aj s mojím priezviskom a som rada, že to vlastne používam ako umelecké meno, pretože pod týmto menom sa ma spája hrozne veľa ľudí a fanúšikovia hlavne na celom Slovensku, čiže nevedela som si asi momentálne, asi by som si nevedela predstaviť teraz žiadny pseudonym alebo niečo také. My sme sa dočítali v tvojej biografii, že pochádzaš z muzikantskej rodiny a že už ako 5-ročná si mala skúsenosť pred obecenstvom, vystupovala si s kapelou svojho otca. Spomínaš si na to obdobie nejak, napríklad na pesničky, ktoré si spievala, alebo... Spomínam si na moje úplne prvé asi vystúpenie, keď som mala 4 roky alebo 5. A boli sme v jednej dedinke pri Trnave, kedy vlastne som spievala, no utekla som mamine od stolu, hej. Bola tam taká neznáma kapela a hrali a mali prestávku, bol tam mikrofón, stolička. Tak hneď si sa toho ujala. Tak ja som sa toho ujala a spievala som Sen od Barbary Haščákovej. To spievali asi všetky dievčatá. No, tak to bola taká moja skladba, keď som bola malinká. No a potom to postupne išlo Darinka Rovnincová, Petra Jurinová, ale fičila som aj na Martinovi Madejovi. To všetko. Hej, takže tak to postupovalo. Vtedy, aká bola móda, vieš, že tak som si postupne išla, až som sa dostala na Pussycat Dolls a vieš, to už potom bolo lepšie. Tak to bolo v tvojej minulosti a v tvojej minulosti vlastne bolo aj to, že si sa zúčastnila talentovej show Superstar. Ako to hodnotíš teraz? Bol to dobrý krok, že si sa zúčastnila tejto talentovej show? No tak ja to považujem z jeden z takých mojich dobrých krokov. Prečo nie? Bola to vtedy talentová súťaž, bola veľmi populárna. A ocino s maminou sa ma pýtali, či by som nešla, a že prečo nie? Ja som veľmi chcela ísť do prvej časti, hej, ale vtedy som nemala ešte na to vek. A keď som dovršila 15 rokov, tak som sa rozhodla, že prečo nie. No a vtedy tá súťaž bola známa, vtedy z tých umelcov tak trošku aj vážili, že vtedy tam ozaj išlo o tú hudbu a o ten talent, o ten spevácky talent, čiže ja neľutujem. Na jednej strane neľutujem, prečo by som mala? Možno niektorí speváci sa nechcú s tým stotožňovať, len pretože majú vlastne nálepku superstaristu. Ale ja som odtiaľ vyšla a ja som speváčka a speváčka som bola aj predtým, čiže ja sa považujem za speváčku Dominiku Mirgovú už od malička. Dominika, prichystala som si pre teba aj rubriku, ktorá má názov Hudobný vkus. Jednoducho ti položím otázky a ty odpovedaj. OK. Takže, tvoj najobľúbenejší súčasný interpret alebo interpretka zo svetovej scény? Rihanna. Aj potrebuješ interpreta? Tak skús aj chlapa. Nio. Najlepší slovenský album za posledný rok? Ešte ja tie albumy moc ako nesledujem. Skôr vieš, že všetko sa nájde už dnes na internete, ale tým, že ja teraz budem dávať album von, tak budem mať lepší prehľad. Ale čo teraz momentálne počúvam a stále, tak to je Mike Spirit a Nový človek. Nový človek. Najlepší koncertný zážitok v tvojom živote? Najlepší koncertný zážitok. Ježiš, tých bolo veľa. A teraz si spomenúť asi na ten No, tak to bude asi Čekovský. Dobrý vkus. A ktorú pesničku máš ako zvonenie v telefóne? No, to chceš ozaj počuť? No, máš. Ty
ty pripravuješ album. Vieš nám povedať niečo viac o tom albume, nejaké novinky? No tak snažíme sa, už momentálne teraz na tom pracujeme. No a tento album sa bude úplne odlišovať od môjho prvého albumu, pretože to bude niečo úplne nové. A ten album sa bude skladať z takých dvoch častí, hej, že bude tam set takých tanečných vecí, také diskotekové, hej. Ty ma stále predbehneš. Ale pokračuj. To je dobré, vieš, že aspoň sa dobre doplňame. A bude tam aj časť takých pomalých, takých viac citových o emóciách, pretože ja si myslím, že to sa spevákovi úplne najlepšie spieva. Spievať skladby, ktoré si zažil a ktoré momentálne cíti aj na javisku. A budú sa nachádzať na ňom aj také známe mená, ako produkcia Peter Pan, neviem, či poznáš. Áno, jasné. Ďalej tam bude sa na tom vlastne podujať Randy neviem, či... Randy, jasné, Randy ho poznám. Z Prešova, Prešov. Ty si z Prešova? Z Prešova, no. Nie, si východňárka, nemáš prízvuk. Dobre, a ďalej tam bude Sukovač, so Sukovačom som teraz nedávno robila nový song, taký veľmi zaujímavý, ale taktiež je to taká tanečná vec. Ďalej tu bude Viktor Hazard a ešte množstvo ďalších umelcov, kde výkonný producent vlastne tohto albumu bude Miro Jaroš, ktorý mi píše texty. No a bude tam veľa známych, ešte aj z rugbym urobím jednu vec, čiže bude tam veľa známych mien. Chceli sme vsadiť skôr na také, že hosťovačky, ale budú tam aj skladby, ktoré budem spievať sama. Samozrejme, že tam bude aj nová, bude tam Labuť, bude tam Posledný krát. Ja si myslím, že týmto albumom brnkneme na strunu, si myslím, že viacerým ľuďom, ktoré majú rôzne typy žánrové hudby, čiže... Jasne, to je asi najlepšie, aby si v tom každý našiel to presne svoje. Tak. Že nebude tam proste len taký stály štýl hudby, že bude to také viac žánrové a to som aj chcela vlastne dosiahnuť týmto druhým albumom a hlavne mať na ňom také známe mená a veľa dríny, čo si myslím, že je, pretože už to riešime veľmi, veľmi dlho a veľmi sa na tom aj podujal môj manažér Miško Ševčík, ktorému chcem poďakovať, pretože si myslím, že úplne najdôležitejšie je mať skvelý tím. Skvelý tím. A keď nemáš proste tím, tak nemôže sa dostať tam, kde si ako... Niektorí si hovoria, že nemá manažéra, proste organizuješ to sám. OK, v pohode, 2 roky sa dá, že organizuješ si sám veci, ale... Potrebuješ na to človeka, ktorý to bude riadiť za teba. Presne tak, vieš, že ktorý ťa ako keby tak vykreslí, spraví z teba ako keby, vieš, z keramiky sochu a proste je to dielo a pokúša sa ju, vieš, posúvať ďalej v tom istom štýle, v tom istom obraze a toto presne som vlastne chcela dosiahnuť. Bol taký môj sen byť hlavne mať veľa fanúšikov. Spomínala si, že Miro Jaroš ti píše texty. Ano. Ako to prebieha? Ty mu zavoláš alebo sa stretnete a povieš mu, akú tému by si chcela mať a on na to vymyslí slova, alebo to nejak riešte spolu, alebo on vymyslí texty a rovno ti ich pošle a ty to nejak odsúhlasíš? Vieš čo, tým, že ja s Mircom spolupracujeme už 3 roky, 2 aj niečo, ešte už to tak dlho ide, že mne to prípada, kým sa poznáme už 6 rokov. No a najprv sme sa oznámili na jednej akcii, kde ma oslovil k jeho duete Na pokraji síl, kde vlastne tam ja hosťujem, tak spievam s ním to dueto a potom ma napadla taká vec, že má úžasné texty, že prečo neho osloviť, tak ja som sa mu vtedy vyspovedala, to boli 2 roky dozadu, kde sme sedeli tuto v Bratislave v jednej reštike a som sa mu tam trošku aj vyplakala, hej, na pleci. Že životný príbeh, áno. Hej, a vtedy za pár týždňov mi proste priniesol text s názvom Nová a ja som bola v ňom úžase, že presne toto som asi chcela vždy, že spievať o citoch a spievať o tom, čo naozaj prežívam a dostať to tak zo seba, vieš, že každý spevák, koho sa opýtaš, že toto si zažil, že ozaj spievaš o tom, čo si ozaj prežil, tak je to úplne niečo iné, hej, tak potom po Novej ukázalo sa, že Nová bol veľmi dobrým krokom. Tak potom prišla Labuť, kedy ja som vlastne Mircovi povedala, že Mirec, počúva mňa strašne štve to, že píšu články, určite aj ty si to zažila, hej, že proste niekedy sa oblečieš, oblečieš sa ty dobre, tebe to prípada super. Tebe to, áno, ty sa v tom cítiš pohodlne. Že proste celý deň makáš, beháš po celej Bratislave, aby si našla veci proste na ten večierok daný, že aby si vyzerala tip-top.
A aj tak to proste úplne totálne z džubu, že nie je to proste podľa ich predstav a vieš, že tie kritéria úplne zle. A ty máš potom z toho takú zlú náladu, ja som si povedala do keľu, že musí byť proti tomu niečo, že čo tým ľuďom otvorí oči, však my sme vnútorne krásni, nech to neriešia, nech riešia to, aký je človek vnútorne, ako sa správa, ako sa chová, hej. Tak potom na tej báze vznikla Labuť. No a potom prišlo obdobie, kedy bolo obdobie dušičiek. A ja som si pospomínala na obdobie, kedy žila ešte moja babička, maminina mama. A tak vznikla skladba Posledný krát. A takto postupne, hej, že nie je to len o tom, že ja poviem Mirovi, že proste chcela by som takýto text a hotovo. Musíme sa o tom porozprávať, Domča, aký máš cieľ, alebo čo by si chcela v tej skladbe nechať, alebo niekomu tým darovať vlastne tou skladbou. A potom na takej báze to funguje. Takže nebudem klamať, keď poviem, že vlastne tvoje texty a tvoje piesne vychádzajú hlavne z tvojich pocitov. A z toho, čo si zažila ty. Áno, presne tak. Dominika, druhá rubrika, ktorú mám pre teba prichystanú, nesie názov rubrika Všeobecný prehľad, takže ti dám nejaké otázočky zo všeobecného prehľadu a skús len odpovedať. No, dobre. Ako sa volá aktuálny pápež? František. Kto je prezidentom Českej republiky? Áno. To bude trapas, to nemôžem povedať, ja neviem fakt, kto je. Ako sa volá aktuálny frajer Dary Rollins? Rytmus. Patrik Vrbovský. Povedz nám mená porodcov, ktorí zasadli do tohto ročnej Superstar. Eva Farná, Paolo Habera a toho tretieho si nepamätám. Čech? Áno. Ty vieš? No daj. Dominika, tvoj posledný single Láska sa stal veľmi mega úspešným hitom. Prečo si práve na spoluprácu zvolila Rugbyho? Mala si nejaké určité kritéria, alebo to bolo na nejakej kamarádskej báze, alebo si ho všimla, že sa ti páči, ako on rapuje? No, Láska bol single, alebo bol song, ktorý vznikol najprv iba ako song, iba môj, hej? A potom sme rozmýšľali nad tým, že proste aký rapper by tam, že by sa tam niečo hodilo. No a Mirec sa ma spýtal, že či by sme nemohli osloviť nejakých rapperov. A mňa tak napadlo, že vlastne spoločne s Mircom sme sa dohodli na tom, že prečo nie je Rugby. Vlastne Rugby mu teraz ide karta. Poznám ho aj osobne a máme kamarátsky vzťah, no už povedal, že my sme brat a sestra, hej. Tým, že nás aj čaká turné a že stále sme spolu, tak už si ale lezeme na nervy, hej. A tak to skúsil, vlastne narepoval tam a počula som to a dodal som úplne takú energiu, že to znelo úplne inak ako solo skladba. Čiže nám sa to hneď zapáčilo a chceli sme to dať hneď von. Tak to myslím si, že bolo dobré oslovenie. Chystáš aj nejaké ďalšie single a klipy? Určite chystáme ďalšie single aj klipy. Momentálne sa venujeme ešte stále naplno láske. Budeme mať turné, neviem ešte presne kedy, ale už je v rámci riešenia. No a chcela by som ešte pred vydaním albumu dať von nejaký single. Pevne verím, že to bude nejaký tanečný a nejaký možno, neviem či letný hit, ale niečo vlastne do leta spraviť ešte pred vydaním albumu. Čiže chystáme, máme veľa nápadov, ešte vyťahneme také karty, si myslím, že čo ľudia nečakajú. Som si všimla, že sa niekedy zahráš aj na modelku, čo ti veľmi pristane. Všimla som si také chutné fotenie, tak skús nám aj k tomu niečo ešte povedať. Čo, ja modelkou nemôžem byť nikdy v živote, lebo ja som strašne malinká a nemám na to rozmery, hej. No možno len tie vrchné. Ale asi nič ktoré chýbajú mne. No, čiže ja by som modelkou byť nemohla, ale keby iba na fotenie, tak fotenie ma baví a hlavne fotenie s dobrými fotografmi. A práve pri tomto vzniklo jedno fotenie, ktoré bolo také trošku sladké, hej, že som bola po tvári som mala cukríky, bola som celá od toho polepená, lentilky a to bolo také úplne zaujímavé fotenie, že také som zažila asi prvýkrát, či moja premiéra. Aj si sa najedla? Nenajedla som sa, práve že sa to nedalo ani zjesť, lebo to bolo od gelu, vieš, aby mi to tam držalo a čiže nemohla som to potom zjesť, ale boli tam aj v zálohe, vieš, nejaké tie, tak som tam... Tak počas fotenia. Áno.
Máme tu aj súťaž o Dominikin album s podpisom. Dominika vám položí otázku. Koľko klipov som natočila za svoju kariéru? Správne odpovede posielajte na showstar@partymaker.tv. Dominika, predtým, než sa s tebou rozlúčim, máš pár sekúnd a skús niečo odkázať tvojim fanúšikom. Tak ahojte moji verní, všetkých vás by som chcela pozdraviť a veľmi pekne poďakovať za vašu podporu a za vašu energiu na koncertoch. Som veľmi rada, že vás mám a čekujte môj nový album, ktorý vyjde čoskoro. Ľúbim vás. Dominika, a aj my sa tešíme na tvoj nový album a ďakujeme ti, že si prijala pozvanie do našej prvej premiérovej relácie. Nech sa darí a nech máš čo najviac koncertov a nech sa tam vidíme. Ďakujem vám pekne. A vám ďakujem, že ste si nás klikli. Sledujte Hudbu.sk, Showstar. Vidíme sa na budúce.